Vítajte, milí diváci, takže v tomto videu si povieme o teórii relativity, takže dilatácia času. T rovná sa T0 lomeno pod odmocninou 1 minus V na druhu lomeno C na druhu. Takže to znamená, že podľa toho by ľudia nestarli, boli by väčšine mladí. Druhou charakteristikou je relativistická hmotnosť. M rovná sa M0 pod odmocninou 1 minus V na druhu lomeno C na druhu. No a treťou charakteristikou je kontrakcia dĺžky. L rovná sa L0 krát pod odmocninou 1 minus V na druhu lomeno C na druhu. Takže to sú tri základné parametre teórie relativity. Okrem toho potom ešte je aj špeciálna teória relativity a tá potom ďalej opisuje jednotlivé deje, takže to je ako ďalší odbor fyziky, je špeciálna teória relativity.